pre priateľia. Dovolte, aby som vás privítal v tomto peknom šesťizbovom rodinnom dome, ktorý sa nachádza neďaleko Bratislavy v Chorvátskom Grobe. Tento šesťizbový rodinný dom s podlahovou plochou spolu viac ako 250 metrov sa nachádza na pozemku 821 metrov. Na tomto pozemku sa nám nachádza aj záhradný altánok s grillom a taktiež malý rodinný domček, ktorý aktuálne slúži ako spoločenská miestnosť s barom a s krbom. Tento rodinný dom je koncipovaný ako dva trojizbové byty so samostatnými vchodmi. Na prvom podlaží sa nachádzajú dve izby, kuchyňa, veľká obývačka s priamym výstupom na túto krásnu záhradu, toaleta a samozrejme kúpeľňa s váňou a sprchovým kútom. Prvé nadzemné podlažie je koncipované tak isto, takže budúci majiteľ určite ocení veľa priestoru a hlavne krásny slnečný pozemok. Veľkým benefitom tohto rodinného domu je kompletná občianska vybavenosť v okolí a veľmi rýchla napojenosť na nový diaľničný obchvat. Čo viac si môžete priať, priatelia. Nech sa páči.